Prepáčte, ale vy tomu asi vôbec nerozumiete. To dovolte, do pošahancov nadávajte niekomu inému. Dovidenia. Rozumieš tomu? Že potrebuje ešte 500, inak skrachuje. Pritom pred 3 rokmi si požičal 3000. Pred 2 rokmi 2000, pred rokom 1000 a teraz že 500. Lebože však jeho dlh vlastne klesá. Slovensko je na tom veľmi podobne. Od vzniku Slovenskej republiky v roku 1993 do dnes dlh Slovenskej republiky nikdy neklesal, vždy len rástol. Dodnes je súčet deficitov štátneho rozpočtu približne 39 miliárd eur, takmer 1200 miliárd slovenských korún. Za prvých 13 rokov narastol približne o 14,5 miliardy eur. A za ostatných 10 rokov, odkedy vládne Robert Fico, s krátkou prestávkou vládnutia Ivety Radičovej, o ďalších približne 24 miliárd eur. Propaganda však našla jeden ukazovateľ, ktorý v roku 2014 klesol. Je to miera dlhu. Je to pomer hrubého konsolidovaného dlhu verejnej správy k HDP. Matematický konštrukt. Dlh verejnej správy totiž tvorí prevažne deficitný štátny rozpočet. Ale HDP vytvára viac ako 500 000 ekonomických subjektov na Slovensku. Volkswagen, Kia, Samsung, živnostníci Janko a Marienka. Takže dávame do pomeru hrušky s jablkami. Ak teda podnikatelia vytvoria o dosť väčší HDP, ako vláda zadlží krajinu, môže tento pomer matematicky klesnúť. A v roku 2014 sa to stalo o 1 jediné percento. Z 54,6 na 53,6. Avšak od začiatku vládnutia Roberta Fica v roku 2006 do roku 2013 narástla miera dlhu z 30,7 na 54,6 %, teda takmer o 24 %. O tomto propaganda taktne mlčí. Aj v samotnom roku 2014, ktorý je považovaný za úspešný, narastol deficit štátneho rozpočtu o viac ako 2,9 miliardy eur. Tak čo tu vlastne klesá? Čistá propaganda. Povedzme si pravdu do očí.